Modelingový svet často vnímame len z titulkov magazínov a z Get Ready With Me videí z YouTube, ale netreba zabúdať, že aj modeling je súčasťou beauty biznisu. Moje meno je Tímea Krausová a ty počúvaš Rutinu, beauty podcast magazínu Closer zo skupiny SME, v ktorom hovoríme o tomto biznise otvorene a kriticky. Dnes sa budem rozprávať o význame krásy v modelingu a o zákulisí tohto sveta s top modelkou agentúry Elite Bratislava, Erikou Pálkovičovou. Erika, vítaj v štúdiu. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Skôr ako začneme, mi dovoľ pripomenúť ti, že Rutinu si môžeš vypočuť aj v podcastovej aplikácii Toldo. Uverejňujeme tam predložené epizódy s obsahom, ktorý inde nenájdeš. Podpor podcast Rutina na webe sme.sk/extra-rutina. Živíš sa modelingom, máš za sebou desiatky tituliek modných časopisov, rôzne beauty kampane. Mňa zaujíma, čo dnes vlastne v tomto svete znamená krása. Čo je to, čo klient hľadá alebo hľadal, keď si vybral práve teba do kampane? Keď sa na to pozerám úplne zo začiatku, tak podľa mňa išlo o nejaký typ, typológiu baby, ktorú vlastne potrebovali. Ak hľadali, ja neviem, že nižšiu blondiavu, tak si zvolili mňa. Ak hľadali niekoho vyššieho na mola, zvolili si nejakú inú babu. Jasne. Čiže v prvom rade podľa mňa ide akoby o ten vzhľad naozaj. Ale naozaj ja to robím asi, no, extrémne veľa rokov proste. A ja si myslím, že akoby ten svet modelingu je malý. Keď idem do Paríža, keď idem do New Yorku, tí klienti sa točia, tí hairstylisti, make-up artisti, fotografi, stylisti a všetci sú veľmi podstatní a vlastne tam ide o to vytvoriť si určitý vzťah a hlavne byť ten človek, ktorého zasa chcú vidieť. A tam podľa mňa je ten kameň úrazu, že kedy vlastne strašne veľa krásnych báb vlastne v tom čase akoby sa jednalo o tú postavu, takže v tom čase chudých, vieš, bolo na trhu akoby, ale vlastne ono sa to hrozne preriedilo tým, že kto má akú osobnosť. Pretože jedna vec je, že ako vyzeráš, áno, ja to chápem, ale ten klient z tej tvojej komkarty, akoby z tej karty, ktorá ťa prezentuje, vieš, keď ideš na casting a ktorú im podáš, tak on nevie, aká si. On z tých 5 minút akože nevydedukuje, jak sa budeš správať, ja neviem, 10 hodín na sete, vieš. A tam ide o to, že byť čo najlepšia, ako vieš, ale zároveň aj autentická, aby si ťa zasa búkli, vieš. Čiže podľa mňa dnes už ide aj o to, že tí klienti si tak menej búkujú tie new face-ky, že už sa dlhšie čaká. Už vieš, že naša víťazka vtedy Elite modelku mala 13 rokov a mohla cestovať. Teraz ja si myslím, že tie agentúry napríklad v New Yorku, ja viem, že keď nemajú, ja neviem presne, koľko to nie, nie som agent, ale nejakých, ja neviem, možno 18 rokov, tak si ich tam tie ňufajsky ani nezoberú, pretože pracujú s tými babami skúsenejšími. Čiže v tomto smere sa to napríklad zmenilo. Jasné. Takže ide aj o to, ako komunikuješ, čo vyžaruješ, možno aj ako vieš čítať tých ľudí, lebo predpokladám, že rôzne značky majú proste rôznych šéfov a šéfky, čiže iné veci preferujú. Určite, určite. Ak si chceš toho klienta udržať, pretože podľa mňa nie je také náročné, akoby, že dostať job, hej, že máš opciu, potom ťa zabukujú, doletia ťa niekam a teraz si zober, že a hlavne po covide, vieš, že teraz tie letenky sú strašne drahé, oni investujú, odlietajú ťa, neviem, jasné, že je to lacnejšie, keď ideš z Európy, ale niekoho z New Yorku, z LA a teraz prídeš tam a proste na druhý krát ťa už nemusia buknúť, ak na to, že nemáš presne takú nejakú. Takže nie je to všetko v rukách agentky, musíš aj ty sa snažiť vlastne obsadzovať si znovu a znovu tých klientov. Tvoja agentka ti podľa mňa, že verí, vieš, a verí tomu, ona tam s tebou nie, ale ona verí tomu, že ty tam ideš vlastne na tú prácu a budeš veľmi profesionálna, ale zase aj akože je s tebou sranda, vieš, že proste akoby normálna spolupráca, ja si myslím, že to je hoci kde inde, vieš, že keď máš nejakého kolegu, ktorý je, že vyslovene debil, tak vlastne už máš na ňo nejaký názor a nechceš byť v jeho okolí. A tak je to s tou modelkou, kdežto ale tých modeliek je tak veľa, že ty si môžeš a agentúr, akože ty máš taký príval tých nových talentov, že ty si môžeš vyberať, vieš. A tam ide o to, že ako si teraz udržím toho klienta, prečo ja som tá, ktorú si zabukuje aj ďalšíkrát, vieš. Jasné. Ako sa to posunulo v tom čase? Ty si povedala, že na začiatku tie prvé bookingy boli naozaj o tom lookbooku, o tom, ako vyzeráš. Preferovalo sa, ako si vravila, chudé tela. Dnes už tá diverzita je trošku
aspoň pre nás, pre konzumentov to tak vyzerá, že tie značky chcú byť pestrejšie, aj čo ano. Sa týka výšky, váhy, tvarov toho tela, alebo možno aj nejakých nedokonalostí. Veď k tomu sa vlastne ešte možno dostaneme. Vnímaš, že ty máš teraz možno širšie to spektrum, alebo práve, že teraz zapadáš užšiemu nejakému portfóliu klientov do tej vízie, ktorú majú? Akoby mám pocit, že som zapadala tam, kam sme potrebovali, ale ja som napríklad zo začiatku nemala výšku. Ja nechcem hovoriť, že to je teraz nejaká diskriminácia, ktorá je voči, ja neviem, iným rasám alebo tak, ale proste tiež som napríklad nikdy som nebola na mole, pretože som nemala na to výšku. Mm-hmm. Stalo sa mi, že môj booker v Milane strašne v to veril a poslal ma na castingy počas Fashion Weeku a povedal mi, obuj si najvyššie topánky, ktoré máš. Proste ja som bola zvyknutá chodiť na takých extrémnych topánkach a samozrejme na ten casting som prišla vlastne v tých topánkach a oni takto sedia za tým stolom, ty prídeš, oni ťa vidia a proporčne, akoby ja to tam nejako asi mám, že mám dlhšie nohy asi ako trúb a proste dáš si tie vysoké topánky a bukli ma. Mm-hmm. A ja som potom prišla na fitting, kde ale už bolo asi 11 ďalších báb, ktoré naozaj mali výšku a teraz ten klient povedal, že tak sa vizujte a ideme robiť fitting. A my sme teraz stáli v tej rade a ja som bola tým babám po plecia. Čiže vieš, že ty to predáš, akože keď si tam možno sama, ale ja si iba pamätám, že mne zvonil telefón môj booker a on, čau Erika, please come to agency, don't talk to the client s talianským prízvukom, že fú, že to som strašný prúser teraz vyrobila. A ja som prišla do agentúry a ja som bola extrémne vystresovaná, lebo ja som si sama na seba kladla také akoby, akoby vysoké nároky. Nejaké nároky. Hej, a ja som prišla do tej agentúry a on, že akože není to tvoja chyba, ale proste ten klient, no jednoducho tú výšku asi neoklameme, že prosím ťa, Albi, už nikdy ma nedávaj našeho package, ani proste neponúkaj na žiadne prehliadky. Jasne. Čiže toto bolo akoby tá moja nejaká, nejaký ten limit, že kde som vedela, že OK, ale zase napríklad potom sa stalo, že v roku 2019, keď už sa menil ten modelingový svet, tak som mala novú agentúru v New Yorku, zase som tam prišla a proste a direktorka povedala, že daj sme ťa našeho package a ja, že ne, že proste to nemôžu mysleť vážne. Ale akože samozrejme, že ja som taký človek, že ja nepoviem nie, hovorím si, okej, výzva, idem. Samozrejme, že nič z toho, ale už som videla, že tak inak nad tým rozmýšľala, ale ja už teraz akoby po tých rokoch nejak nad tým tak nerozmýšľam, že by som toto vlastne chcela. Ale čo sa zasa týka tej inej stránky, tak ja som nikdy nemyslela, proste ja som bola akoby v úvodzovkách, že tá komerčnejšia modelka a ja som nikdy nemyslela, že ja proste dojdem do bodu, že mi zavolá môj booker, že no, že klient si myslí, že si príliš chudá. A toto sa mi stalo a bol to problém a bol to veľký, akoby veľká stopka pre mňa, keď ja som sa vrátila po covide do New Yorku, kde vlastne sa za ten čas diali všetky protesty, proste my sme mali covid, všetci sme boli doma a veľa vecí sa dialo akoby, že mimo toho. A ja som sa vlastne po roku vrátila do New Yorku a ten svet sa akože úplne zmenil a ja som naprvu nevedela, ale začala som chodiť na tie castingy a vlastne tí klienti, ktorí v minulosti buď boli moji klienti, alebo že viem, že by chceli so mnou pracovať, tak by buď na rovinu povedali, že akože v tomto momente ťa nemôžeme buknúť, pretože si akože príliš chudá. Ale mne sa postava nezmenila. Vieš, že ja vyzerám od 17 rokov nejak, keď zmeráš, tak akože s malými výkyvmi počas tých, ja neviem, 15 rokov, je to, že plus, mínus, také isté miery. A vlastne už keď bol nejako, že august, tak som išla za svojim bookerom v New Yorku, on sa volá Austin. My sa rozprávame na rovinu, on hovorí, že vie, že ako je to hrozná škoda, ale vlastne klienti zmenili typológiu toho dievčaťa a vlastne ty tam teraz nezapadáš. Ale stále proste tí klienti trvali na tom, že ma chceli zabukovať, že ja som mala tie práce, ale čo sa stalo pre mňa, akoby prvýkrát za celý ten čas bolo, že ja som prišla na fotenie a väčšinou tá akoby sample size, to číslo, ktoré tam bolo pre všetky tie modelky, tak bolo rovnaké, bolo XS, S, ak to bolo S a niekomu bolo veľké, tak sa dal štipec. Jasne. A ja som vlastne prišla na ten fitting a som vedela, že prečo mám fitting pre úplne obyčajný job, vieš, že to nebola nejaká prehliadka. A vlastne ja som pochopila, že oni tam mali krajčírov, ktorí na mne prešívali na jednom jobe, že kožené bundy z MK, z LK na moju veľkosť. Alebo najhoršie, čo bolo, boli, že čipkované spodné prádlo, keď išli robiť vlastne čipkové nohavičky, prešiť z MK na moju veľkosť. Vieš, to nevyzerá dobre, to neprešieš. Akože tam uberieš centimetre, ale vyzerá
to jasne, proste je plienka, seba si vieš, čo by sa... Áno, nie. Áno. A vlastne okay. takéto veci sa mi začali diať, že som chodila vlastne na fittingy a ja som potom bola aj taká, že ja som sa pýtala, že vlastne, že prečo, a on vraví, že vie, že klient fotí od pondelka do piatku a majú mm-hmm. tam 10 báb, každý mm-hmm. deň možno nejaké dve iné. A teraz veľkosti sú, už není to XS a S, ale veľkosť máš už od XS po XXL, možno mm-hmm. aj väčšie. A teraz vlastne akoby to gro je možno najviac je tam od toho M a vyššie, vieš, a teraz je oveľa ľahšie prešiť akoby z toho M-ka na tú tvoju veľkosť, ako trepať niekoho proste do veci, ktorá nebude vyzerať dobre, keď si to oblečieš, pretože to, vieš, bude ti to malé. A v tomto význame, akoby som začala pociťovať, že okej, okay, že fú, že je to hrozne iné. A to je zaujímavé, že vlastne nezmenila sa úplne možno hodnota u toho klienta, že teraz ja si idem vážiť iné modelky, ale možno tá požiadavka zo strany zákazníkov je taká, a ja to vlastne poznám aj na sebe, ja tiež preferujem, keď treba make-up je ukázaný aj na koži, ktorá je podobná mojej, alebo keď je presne prádlo odfotené na tele, ktoré sa podobá môjmu. Čiže kvôli tomu oni musia... Teraz to znie, že sa sťažujem. Ono je to vlastne pekné, že máme tú diverzitu väčšiu, ale tým pádom to komplikuje tie fotenia, pretože asi tam nedonesú 100 kusov oblečenia len preto, aby každý deň mala jedna modelka svoj set, ale teda ten jeden set sa musí použiť a upravovať, prispôsobovať tým telám. Vieš čo, na začiatku si povedala, že poďme sa o tom baviť kriticky. Mm-hmm. A dobre, akoby začala si túto tému, som rada, pretože ja neviem, že či možno voči mne, že buď sú to klienti, s ktorými pracujem dlhšie, alebo majú nejakú že väčšiu dôveru a ja nebudem ani nikoho menovať, hlavne sú to zahraniční klienti. Ja na Slovensku, že málo pracujem a nemám tu takýto, akoby v úvodzovkách problém, nie je to môj problém, ale vieš čo myslím. Čiže... Není to úplne akoby z pohľadu toho klienta, podľa mňa, hej, že poďme si vážiť všetkých, ale vieš, aj za narastajúca sila sociálnych médií. Tam jasne. Teraz každý má právo sa vyjadriť a tie komentáre niekedy sú naozaj, že veľmi, že poďme každého zrušiť, vieš, že proste on povedal toto, wow, nie, v živote neviem s tebou spolupracovať nič. A teraz tí klienti sa boja. A ja to napríklad cítim aj na tých foteniach, že je nás tam viac, som tam ja, ako biela, potom je tam afroameričanka, potom je tam zmiešaná, určite je tam aziatka, je tam plus size. A vlastne toto je také akoby to väčšie spektrum a vlastne potom sa z toho, oni si akoby vyberú, vie, že väčšinou sme tam tri. Väčšinou je to tak, že biela, aziatka a čierna. A podľa mňa samozrejme, že bolo veľmi zle, že sme museli tak dlho čakať na to, aby každý dostal priestor. Len niekedy mne to troška príde také pokrytecké z pohľadu toho klienta, pretože okay, keď si tu stretneme, takto sadneme spolu za 10 rokov a bude to rovnaké, tak si poviem, že OK. Ale ak sa tu stretneme za 10 rokov a vrátime sa k tomu, že na kampani sme 10 bielých báb, tak uvidíš vtedy, vieš, že či naozaj išlo, že poďme niečo podporiť, alebo toto jasne. Je teraz trend a ja potrebujem výtlak na sociálne médiá, ja potrebujem predajnosť môjho produktu. Že máš pocit, že mnohí klienti to robia vyslovene na základe výsledkov prieskumu trendovosti toho, že toto teraz bude fungovať a nie preto, že sa uvedomili, že teda wow, existujú ženy s ázijskými črtami, že nebolo by pekné mať ich na fotke. Ja to nechcem teraz akoby zakategorizovať do jednej škatulky všetko proste. Nie každý je taký. Ja naozaj, že pracujem, že väčšinou sú to klienti, ku ktorým aj ja sa rada vraciam a sme spolu roky a tak. Ale a hlavne v Amerike, teda čo je paradox, mi to prišlo také, že videla sme akoby, že on set priamo proste napríklad nejaké správanie ku mne a nejaké správanie napríklad k holke, ktorá sedela vedľa mňa a bola možno afroameričanka. Vieš, čo myslím? Takže... Ku komu sa teda správali lepšie? Asi vieš, ku komu sa buď, že správali lepšie, alebo... Ale zasa teraz ja vynímam proste skúsenosť, ktorá sa stala. Vieš, že keď mám napríklad, že za mesiac, ja neviem, 20 bookingov, vieš, a toto sa stane raz. Ale teraz sa tu bavíme kriticky, preto o tom hovorím. Ale samozrejme, nechcem povedať, že každý klient je taký. Ale hej, že viem, že je to aj tak. Vieš. Že vlastne môžu sa tie modelky cítiť tak do počtu, že nie som tam sama za seba, za to, že teda ja som tá nejaká influential, hej, top modelka trebárs, ale že teda ten klient si iba vypočítal, že ma potrebuje, ale nejak extra si ma neváži.
Určite áno. Uh-huh. Niektorí títo klienti určite áno. Uh-huh. Aby to bolo jednoznačné, ani ja nechcem hádzať všetkých klientov do jedného vreca. Ani nemám vlastne skúsenosť s toľkými firmami, aby som vedela, aké majú hodnoty. Uh-huh. Skutočne tí ľudia, ktorí to vedú, nie len teda hodnoty na web stránke vo vyhlásení. Presne. Zostaňme ešte na tom pliaci. Ty si spomenula, že často sa opakujú niektorí ľudia, vizažisti, alebo stylisti, hairstylisti, fotografii. Mňa celkom zaujíma, keďže máme beauty podcast, že ako to vyzerá v tej maskerni. Mm-hmm. Čo sú veci, kľudne aj kozmetické produkty, ale pokojne hovoríme aj kľudne o nejakých tools, či už sú to, že sponky až kulmy, hej, že aj elektronika, aj neelektronika. Okay, áno. Čo sú veci, ktoré tam sú vždy, bez ohľadu na to, kam ideš? Je tam určite krém, je tam balzam na pery, určite tam, v mojom prípade tam bude kulma, pretože ja mám tak rovné a proste bez akéhokoľvek tvaru vlasy, že no, s tým musíš niečo spraviť. Vymeňme sa. Ešte veľmi rada, ale ja si myslím, že každý chce to, čo nemá. Jednoznačne to platí. Určite to platí. Určite je tam akoby obrovský, vieš, také tie fakt, že veľké balenia telového mlieka. Proste stále natierať. O tomto triku som počula, že tako, že vyzerá lepšie. A samozrejme, samozrejme, hej. A čo tam ešte tak je, že určite tam je make-up. Akože aj keď ho nepoužívajú, tak tam proste bude MAC. Ja neviem, to je taký staple proste od, ja si myslím, že odkedy si ja pamätám. Menej sa používa teraz. To som sa chcela opýtať, že ak robíš skincare reklamu, stále máš make-up na sebe? Alebo už je to teraz menej? Vieš čo, ja som tých beauty robila veľa, pretože to bolo akoby takéto moje primárne. A ja si nikdy nepamätám, že by som mala na beauty veľa make-upu. Všetky, čo si ja spomínam, a hlavne boli v Paríži, tak tam je tá krása tak viac prirodzená, než napríklad, že v Amerike. A fakt to bolo proste, ja mám pocit, že na tých beauty je to iba o tom svetle, že tam máš fakt, že dobré svetlo, dobrého fotografa. A potom ide o tú make-up artistku, ktorá, akože bavíme sa, niekedy robíš beauty, dve fotky, robíš to celý deň. A ty tam nič, ja to milujem, pretože tam nič nerobíš. Ty len sedíš a s každým sa rozprávaš a tu snack, tam snack, vieš. Ale tá práca, ktorú oni na tebe robia, že oni nerobia nič. Ona zoberie, ja neviem, nejakú takú tú braš, vieš, na obočie a vyčesáva ti ho. Ale nič ti tam nedá. Vieš, že ona ti ho iba češe, že už mám podľa mňa podreždené celé červené a stále ti ho češe. A potom ti vytáča myhalnice, vieš. A vlastne ja mám taký pocit, že spraviť akoby ten make-up, ktorý vyzerá, že nie je žiadny make-up, že nič nemáš na tvári, dlhšie trvá, ako keď zoberieš naozaj, že teraz nechcem opakovať tú značku, ale proste nejakú takú maskoidný make-up a dáš ho na tvár, to ti prekrie všetko, vieš, ale na tej fotke je to podľa mňa hrozne vidno, jak sú tie pory zablokované všetko. A vlastne tá make-up artistka, keď ti robí na beauty make-up, tak ona ti ho robí fakt, že dlho a ona zoberie napríklad, že korektor a ona ti takže top, vieš, a potom tuto a potom sa na teba pozrie a zase z druhej strany, ale akože nedáva ti úplne, že full on coverage, podľa mňa. Nie je to ako tá TikTokerka, čo si dáva 10 pumpiček make-upu. Fú, akože na TikTok sa ja nezameriavam, pretože to je tak strašne skreslená realita. Podľa mňa tam už sú potom také, že bizár veci, že robím to pre sledovanosť, pre lajky. My sa asi bavíme o tej istej, ona to robí dobre, ale ja neverím ani, že ona vyjde von a má to, čo spravila. Meredith sa volá, tuším. Meredith Duxbury, tak nejako. Ale tvrdí, že to vyzerá dobre aj in real life. Potvrdím vám to, keď ju stretnem. Dovtedy je to len teória. Ale dobre, že si načala ten, teda ja som to nechtiac načala, ale teda zareagovala si na tie sociálne siete, pretože ja si myslím, že tiež máme skreslené vnímanie, pretože sme prešli z billboardov, ktoré sú veľmi veľké, si tam veľmi veľká, hej, aj tá tvár je veľká, takže jasné, že tam bola retuš. A odtiaľ sme prešli na sociálne siete, kde si teda všetci doma to retušujú. A ak si to neretušujú teda Photoshopom, tak im pomohol nejaký lekár alebo lekárka. Takže trošku to poďme demystifikovať. Ja nechcem vôbec naznačiť, že nie si krásna, mám problém sa sústrediť momentálne, ale za kampaňami stojí strašne veľa iných ľudí. Poďme im trošku dať ten kredit. Kto každý sa dotkne teba alebo toho finálneho záberu videa, než ho my uvidíme niekde v telke alebo na sociálnych sieťach. Máš také fotenia, kde je napríklad, že
5 ľudí a máš také fotenia, kde je možno 40, akože tým proste, ale to sa už potom, vždy je tam proste make-up artista, je tam kaderník, je tam stylista, ale teda my sa teraz bavíme o tej tvári a tej sa ti dotýka iba make-up artista a hairstylista. Keď už teraz rozprávam, že niekedy je akože on set viacej ľudí, tak to sú ľudia z produkcie, ktorí, keď je to štúdio obrovské a teraz tam hýbu tými svetlami, alebo sú tam, ja neviem, možno nejaký, ja neviem úplne, že ani pomene ich všetkých a že kto presne na čo je, ale ja akoby som v úzkom kontakte s tou make-up artistkou. Samozrejme, ona môže mať svojich asistentov, alebo že keď je nás tam viacej, tak asistent robí niekoho iného, potom sa vymenia, napríklad asistent spraví akoby ten base, že ti dá ten krém a trošku make-up a tá make-up artistka už potom dorobí akoby ten art, vieš, že tie, ja neviem, oči a pery a tak. Ale akoby keď to ide von, že chceš takto vedieť, tak ti spravia ti make-up, spravia ti vlasy, ideš tam, oblečú ťa, teraz fotograf to odfotí, on môže mať tiež svojich asistentov, ale tak oni mu väčšinou, že držia svetla alebo povedia a tak, alebo tú kameru mu chytia. A potom samozrejme ten retušer. A tam už ja neviem, čo sa deje. Ja samozrejme sa viem pozrieť na svoju fotku a som, že okej. Okay, že... Máš to na kontrolu pred tým, ako to ide? Nie. Ja proste idem tam a vieš čo, mňa ani napríklad, že nezaujíma, akože nechcem to tak povedať, ale že aby bol klient happy. Čiže on mi povie, že daj sa... Je to tvoja práca, proste chceš ju dobre urobiť. Hej, že jemu sa páči viac, keď som z pravého profila. Ja to nemám rada, ale on to chce, okej, ty si konečný klient, ty proste, keď si s tým spokojný, úplne, že vieš, že proste, že ja nemám do toho akoby nejaké také, že slovo. A ani som nikdy nemala, ani ma to nejako, že úplne tak, že aká bude tá fotka. Vieš, moja práca akoby spočíva v tom, že ja si žijem ten svoj život. Tak, aby keď mne niekto zavolá, že zajtra máš fotenie, tak ja tam môžem prísť a byť za seba, že okej. Okay. Vieš, že tá beauty podľa mňa spočíva z toho tvojho lifestylu. Jasne. Vieš, že ty nespravíš veľa pred tým, jak ideš akože on set. Vieš, že keď si nevyspána. Predtým si už nefixneš presne spánok, jedlo a tak ďalej. Jedna vec je, že okej, okay, že môžeš mať hormonálne výrážky, to má každý, hej, že bavíme sa, my sme ľudia, hej, ale proste tam ide o to, že aký je tam taký ten tvoj lifestyle, vieš, že keď ja neviem, si na party často a nestaráš sa o to, čo ješ, alebo o tie vlasy, vieš, že, tak tam proste prídeš a vyzerá to nedobre. Čo bolo začiatok tej otázky, lebo ja som teraz trochu úplne, že odvočila taký štýl. To je úplne v poriadku, mňa toto veľmi zaujalo a presne sa chcem dostať aj k tvojmu lifestylu, ale ešte ostaňme, sme teraz na sete a bavili sme sa o tom, že kto každý sa ťa dotýka, ako vyzerá tá práca. Že vlastne v tých beauty kampaniách nie až tak veľa toho make-upu, to sa možno viac týka fashion, editoriálov a takýchto potení. Vieš, keď ide o niečo umelecké, vieš, že napríklad ty si v tom editoriáli môžeš uletieť, podľa mňa viacej, ale tá beauty, akoby, ja neviem, ja som robila beauty aj pre Chanel, aj pre La Roche-Posay. A vlastne to sú produkty, ktoré ty predávaš reálnym ľuďom, ktorý ten človek chce vidieť, ako ja budem vyzerať, ak si dám tento make-up. Ako ja budem vyzerať, ja neviem, si dám tieto tiene, vieš. Takže snažíš sa to aj používať, teda make-up artista by sa mal snažiť to používať, aj keď ťa líči, maluje, aby to bol ten reálny produkt. A vlastne nemôže úplne si akoby, že uletieť. Pokým to teda není, že niečo, že fakt, že art, alebo proste je to, ja neviem, pre ten editoriál, alebo tak. Vravila si, že konečný klient má to konečné slovo, že chce, že by bol spokojný. Napriek tomu sa ťa opýtam, či sa ti stalo, že niekedy sa ti účes, alebo make-up, alebo pokojne aj to oblečenie, tam to je asi ťažšie, ak je oblečenie od toho klienta. Na to, ako nepáčili, bolo ti to nepohodlné, že si sa ozvala, že či môžeme s tým niečo spraviť. S make-upom veľa nenarobíš, vieš, pretože ja napríklad osobne ja nemám rada make-up. Akože mám rada, ja viem presne ktoré, vieš, a viem, ktoré presne nemám rada. A viem, že ktoré ti spravia masku na tvári a ktoré sú také, že akože okej, že budeš mať z toho krásnu pleť. A ja už keď vidím, že mi niekto ide napríklad lepiť umelé mihalnice, tak ja si musím dať do nejakej teraz pozície, že okej, že toto chce Žerika a toto vredáš nejako, že proste mne je to veľmi nepohodlné. Ja obdivujem každého, kto si dobrovoľne ráno vstane, ide do práce, proste dá si umelé
umelé Michalnice, to je úplne... Alebo ich má ako... Alebo ich má. Ako, hej. Tie 3D, 4D. Ako to už ja neviem. Ja napríklad nemôžem nič povedať, ani a teraz ja nechcem ani poukazovať a ukazovať prstom na niekoho, na niečo. Ale toto som ja nikdy nemala. Takže ja neviem, aký je to pocit. Možno, že keď ideš na také tie, že čo máš fixné, vieš, že čo nemáš akoby nalepené, môžu byť, ja neviem, pohodlné. Ale vlasy, ja mám skôr taký pocit, že by som ti vedela povedať, kedy boli pohodlné, pretože mne je hrozne nepohodlné, keď ma niekto akože ťahá za vlasy. OK. Vieš, a... Čo keď sa ponáhľaš na sete, ešte 6 modeliek čaká, tak asi k ťahaniu dôjde. Ale vieš čo, ono aj akoby niekto je hrozne gentle a sa stará o to a proste potom sú ľudia, ktorí proste ti idú do tej hlavy a akoby to ani neboli, že skutočné vlasy, vieš. A... Máš možnosť sa ozvať? Áno, áno, akože to určite áno, len keď proste ja už na ten prvý dotyk viem, že asi aké to bude. A keď už tak nacítim, že fú, že toto bude, dokým to neočeše zlé. A vieš, že on akože ide za tebou celý ten čas počas dňa a každých 5 minút ti tam ide upraviť a neviem čo, a ty, že fú, že vieš, tak akože to je také ťažšie, ale samozrejme, že ty môžeš sa ozvať, veď tieto práce s ľuďmi, vieš, poznáš ich veľakrát, že prosím, že nebuď akoby taký drsný. Chcem mať aj zajtra tie vlasy na hlave. Áno, áno. Rozumiem, OK. No a ešte sa pýtala na ten styling. Áno. To, vieš čo, to ja sa dám do také akoby role, že ja som napríklad teraz som mala také fotenie a bolo na Malorke, boli sme tam 3 dni a potom sme ešte s klientom išli na jednu lokáciu a vlastne tie veci boli hrozne farebné. Boli, že všetko. Boli, to boli, že farby, tvary, materiály, úplne, že všetkého bolo veľa. Maximalistické, hej? Úplne, že všetko. A vlastne ty vieš, že to není tvoj štýl, že by si sa tak neobliekla, ale zasa musíš, ja sa vtedy dám do takej pozície, že nie, že proste, že toto je to, že čo, keby som si to ja obliekala, tak takto by som to nosila. A teraz podľa toho akoby tak pózuješ, vieš, alebo tak sa proste nejak to nacítiš, že okej, že proste to musíš predať a zasa toho klienta chceš zasa, vieš, čiže tam moja úloha není súdiť teraz, že prídem, nepáči sa mi make-up. Akoby ja som z dávnych čas, keď sme boli v Tokiu, keď som skončila, že strednú školu a chcela som robiť modeling, išla prvýkrát do Tokia, tak ja si pamätám, že my sme tam robili s babami a nejaká proste si zošu, vieš, lebo ten japonský trend je taký iný a teraz ti tam dali také rúžové líčka a ono, že ježiš, to čo je, asi to zošúchala, vieš, a to akoby ty nemáš súdiť, vieš, že jasné. Toho klienta, alebo ty sa vždy musíš tváriť a to je podľa mňa o tom tá profesionalita, že toto sa ti páči alebo proste spraviť to najlepšie zasa, ako vieš, že ten klient je spokojný. Rozumiem, hej. Čiže ani si neskúšala, že vyjednávať. Že môžeme z tých 6 farieb 2 vynechať? Nie. To je absolútne akoby, že nepripustné, pretože to je kolekcia, ktorú oni spravili, ktorej oni veria a oni majú tých klientov. To, že ja si to nekúpim, neznamená, že to není možno najlepší brand v Paríži, že teraz má najväčšiu predajnosť. Vieš, že to ja neviem. Práve tam ideš s tým, že to nesúdiš. Nič proste, že všetko. Jasné. Je to akoby, že kreatívne, vieš, že... Tvoj vkus proste ostáva vonku za dverami. Áno, áno, tam ja si prídem proste odličená s kávou a proste v mojich veciach, vieš, že zatvoríš oči a vlastne ťa náliče spravia z teba a ty sa teraz do toho žiješ. A... OK, hej. OK. No, povedala si, že teda tie predĺžené Michalnice nemávaš. Mňa zaujíma, že či si niekedy musela si nechať niečo spraviť, čo je takéto semipermanentné. Hej, myslím tým napríklad zosvetlené obočie, alebo naopak zafarbené obočie, farbené vlasy, strihnuté vlasy. To sú akože dočasné veci pri vlasoch. Sa to možno dá fixnúť potom, keď tak pár ochňov, ak na druhý deň máš niečo iné. Či to od teba niekto chcel, či si to prijala, ako si sa cítila, ak áno. Z tých takých najviac, akože, čo ti prejde za chvíľku, ja nemám rada, keď si musím dávať akoby sprejové opalenie. Á, OK. Vieš, že veľa tých plavkových klientov, alebo to spodné prádlo, ja nehovorím, ja mám rada opálenie, ja som není ten typ človeka, čo nevidie na slnko, ale ak má hocičo na mne proste byť, že to nie je moje, ja som úplne, že mimo svoju komfortnú zónu, vieš, a nepáči sa mi to. Raz si pamätám, že to bolo na začiatku, to môžem povedať, to bolo neprofesionálne, že proste mne dali nejaké nechty. Gelové možno vtedy boli, to bolo dávno v Ázii. A proste ja som prišla na ten set, ja už som ich nemala.
nedala, vieš, na druhý deň. Ty si ich dala dole. Hej, ja som to nedokázala, som to proste, vieš, a to sa ani nedá dať dolu, a že išlo to. Proste, vieš, že to bolo veľmi... Toto neskúšajte doma. Toto ma neskúšajte, ale a možno ani neboli gelové, teda išli dolu, ale bola som niečo nalepovacie na to, hej, mm-hmm. Bola som v salóne na to, dlho som tam sedela. No a čo sa týka, je jedna vec, akože to je také moje, a to možno moji bookery to chápu, a zrovna aj nechápu, že ja nerobím vlasové joby. Ja robím vlasové okay. joby, iba ak sa mi nikto nedotkne, že proste, že tam nebude strihanie. Ok, strihanie môže byť podstrihnúť konce, alebo proste, hey. Ale žiadny bláznivý účes a už vôbec nefarbenie. Mm-hmm. Toto sú práce, ktoré idú z Paríža, proste to je L'Oreal, to je Garnier, to mm-hmm. sú proste, ja neviem, aké značky. A to už teraz, v tomto momente, už Maťko, môj booker, ktorý sedí v Prahe, tak on už mi to iba posiela, že iba pre tvoju informáciu, toto prišlo z Paríža, zamietam však. A ja, že áno. Vieš, že proste, že už sa ani nepýta, že môžeme to nejako vyjednať. Ešte ťa pozývajú, to je krásne vedieť, že áno, teda pre nich si zaujímavé. Hej, ale už, akože mám, ja mám vlasových klientov, ku uh-huh. podivu, ale oni stále chcú ísť akoby, že svetlejšia blond. Uh-huh. A ja mám skúsenosť. Preto to nerobím, pretože raz som to spravila a proste zasa akékoľvek niečo, to bolo iba, že fakt, že svetlejšia blond, ale ja som nevyzerala dobre, to nevyzeralo mm-hmm. dobre, to sme v agentúre proste, že to sa musí prefarbiť naspäť, lenže v môjom prípade to neprefarbiš naspäť, pretože tá blond je taká, že nie je to jednoliatá farba, ja mám zo spodu dosť mavé vlasy, na vrchu veľmi bledé a do toho ešte mám inú nejakú takú ryšavú, vieš. Mm-hmm. A vyzeralo to veľmi zle. Vyzeralo to veľmi zle aj po tom, čo proste na 5. Avenue kaderník v New Yorku mi sa snažil teď akoby dokopy vlasy a nevyzeralo to dobre. Mm-hmm. A potom vlastne moja agentúra v New Yorku boli, že no akože vieš, budeme musieť teraz farbiť každý mesiac vlasy, tak ja som povedala, že to keď si mám zobrať break, dokedy mi nevyrastú vlasy a neostriham to, tak nebudem pracovať, ale že to nebudeme farbiť, tak on to akože mám fakt, že silný názor áno, na to. Áno. Že toto je tvoja hranica. Hej, že toto je moja hranica. A zasa absolútny nekomfort, pretože necítila som sa v tom dobre, nevyzeralo mm-hmm. to podľa mňa dobre. Pracovala mm-hmm. som, ale vždy to bolo tak akoby v mojej hlave, že tak to by som radšej nevyzerala, vieš. Poďme to uzavrieť niečím pozitívnym. Mhm. Tento rok, v roku 2024, asi zatiaľ najviac pamätný look podľa mňa vytvorila Pat McGrath pre Maison Margiela, kde teda boli aj niektoré celebrity, napríklad herečka z Game of Thrones a vyzeralo to úplne úžasne. A spomínaš si ty na taký ikonický look, ktorý si mala, ktorý proste nikdy nezabudneš, mm-hmm. cítila si sa, že ako bohyňa. Kudne to mohla Pet spraviť. A nie, nespravila, ale áno, ten look bol naozaj, že nádherný. To bol, mm-hmm. Ale to je presne to umenie, vieš, mm-hmm. že to je niečo, že čo si ona môže dovoliť, vieš. Ano. A fakt to bolo dokonalé, podľa mňa. A ja keď si tak nejako spomínam na svoj taký nejaký look. Keď sme v Portugalsku asi fotili titulku a editoriál s Braňom Šimončíkom mm-hmm. a akoby mala som parochňu. Mala som... To si zvládla, hej? Lebo to je tiež cudzia vec na tvojom tele. Vieš čo, ja mám rada tieto premeny. Ja to okay. mám veľmi rada. Lebo ale vyzeráš ja, inak. Áno, ale ja mám aj rada tie bláznivé make-upy a všetko. Mm-hmm. No hej, že proste bola to paruchňa a bolo to úplne že dokonalo. My sme išli akoby nejako napodobniť, alebo tá idea bola, že som bola ako Samantha Fox. A vlastne to bola okay. strašná sranda. To boli také, že kučeravé s ofinou, také mm-hmm. vieš, taká paruchňa. Mm-hmm. Milujem tie fotky, milujem ten deň, akože to bola strašná sranda, veľmi sa mi to páčilo. Tak to bol asi taký môj, že taký, že najobľúbenejší. A ešte dokonca mne sa zdá, že ja som potom robila nejak s Braňom a oni sa tam bavili, že ona to aj dokonca lajkla, mne sa zdá. Tú fotku wow. niekomu, nie mne, priamo okay. na Instagrame, ale že niekomu, neviem, či Braňovi, alebo nie, to bola Maxima. Bola Maxima, ten magazín už teraz neexistuje, myslím, ale že to tam niekde lajkla. No. Ok, super, tak môžeme si pohľadať potom tento editoriál. Áno, áno. Úplne si sa rozžiarila, keď si o ňom hovorila, takže hneď idem googliť fotky po tomto. Táto epizóda rutiny ešte pokračuje. My sa budeme s Erikou rozprávať o jej beauty rutine a o rituáloch, s ktorými sa cíti krásna.
Tento obsah je dostupný len pre našich predplatiteľov v aplikácii Toldo a dostaneš sa k nemu, ak podporíš podcast Rutina na webe sme.sk/extrarutina. Ak nás počúvaš v inej aplikácii, prišiel čas rozlúčiť sa. Toto bola modelka Erika Palkovičová v podcaste o kráse a starostlivosti o telo Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Erika, ďakujem za príjemný rozhovor. Ďakujem pekne. Ja som Tímea Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli venovať, daj nám vedieť mailom na rutina@closer.sk. Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.sk.